Začať. Super. Takže vítam vás všetkých na webinári Moderné vyučovanie z Microsoft Surface. Prezradili sme to teda celkom už v tom názve, že sa budeme baviť práve o zariadeniach pre vzdelávanie od spoločnosti Microsoft, z rodiny teda Microsoft Surface. Ja by som medzi nami ešte raz chcel privítať aj nášho dnešného hostia, a teda tento webinár vlastne organizujeme v spolupráci s našim Surface partnerom EXE a ich reprezentant je Mikuláš Banči, takže Miki, ahoj, vítame ťa tu. Neviem, počujeme sa? Máme asi nejaký problém s mikrofónom, alebo teda aspoň ja ťa nepočujem. Už tam niečo prebliklo. Takže samozrejme, nevyhli sme sa aj nejakým technickým komplikáciám z začiatku webinára, tak to aj býva. A Mikyho sme aktuálne stratili. Takže počkáme, či sa do meetingu v priebehu pripojí a mali by sme ho mať späť. Medzi tým sa vám predstavím ja, moje meno je Patrik Hudec a aktuálne v spoločnosti Microsoft pôsobím ako Education Device Specialist. To znamená, že sa venujem práve zariadeniam, ktoré sú určené pre školy a pre vzdelávanie, či už sú to teda zariadenia hardwareových partnerov alebo konkrétne teda zariadenia Microsoft Surface. Tak Miki, ešte raz pokus o spojenie a počujeme sa. Ospravedlňujem sa, ja tu mám také drobné technické problémy, ale už som teda tu. Úplne v pohode. Čiže rýchlo ja seba predstavím, moje meno je Miki Banči, teda pôsobím v spoločnosti EXE. Dlho som teda pôsobil aj v spoločnosti Microsoft a teda mám na starosti v EXE práve produkty okolo rodiny Office 365, ako aj Microsoft Surface, čiže ja sa vám spolu dnes s Patrikom budem snažiť prezentovať tie naše pohľady a v neposlednom rade ja som teda aj rodič, mám dve deti, na základnej škole za kasárňou a budem vám prezentovať teda aj z pohľadu rodiča, ako u nás v rodine deti tie Surface zariadenia využívajú a potom aj nejaké skúsenosti zo základnej školy za kasárňou od pani učiteľiek a ako tam fungujú. Super. Presne tak. Obidvaja máme vlastne, možno nie teda priamo ako učitelia, ktorí teda učia so zariadeniami alebo so zariadeniami Microsoft Surface, ale ja takisto vlastne počas svojej študentskej kariéry alebo respektíve od strednej školy som prešiel kompletne na digitálne poznámky, takže mám skúsenosti aj práve povedzme z toho študentského pohľadu a ten pohľad študenta na to digitalizovanie školstva. Takže to sa vám budeme snažiť v nasledujúcej polhodinke 40 minútach predať a následne môžeme prejsť na to, o čom sa v tomto webinári teda budeme baviť. Budú to teda zariadenia z rodiny Microsoft Surface a takisto sme si pre vás pripravili ako keby také tri scenáre, s ktorými budeme následne nejakým spôsobom pracovať, diskutovať a rozprávať sa a vymieňať si tie skúsenosti. Keď sa pozriete vlastne na ďalšom slajde, už začnem s prezentáciou toho portfólia produktov spoločnosti Microsoft vlastne z rodiny Surface, tak vidíte, že to portfólio je naozaj veľmi široké a je to od zariadenia, ktoré je mobilné a mobilný telefón s dvomi obrazovkami, ktorý si viete dať do svojho vrecka, až po vlastne veľkú interaktívnu tabulu, nazvime to, s webkamerou, ktorá je teda Surface Hub. Tak vidíte, že to portfólio je naozaj široké, zamerané ako na biznis, tak školstvo a takisto aj vlastne bežné používanie. My sa nebudeme venovať celému tomuto portfóliu, len v podstate som chcel ukázať taký, ako keby ten široký zásah, že naozaj pre každého je nejaké to zariadenie, ktoré ako keby ušité na mieru práve pre ten jeho používateľský scenár. My sa konkrétne budeme baviť o troch zariadeniach. Môžete ich vidieť na nasledujúcom slajde a to sú teda zariadenia Surface pre školy. Sú to tri typy zariadení, vlastne dva z nich sú v podstate konvertibilné zariadenia a jeden je taký ten viac klasický štýl toho klasického v podstate laptopu, notebooku, ale zase celkom zaujímavými funkciami navyše. No a prečo práve tieto tri zariadenia? Pretože to pokrýva tie scenáre, kde napríklad toto zariadenie Surface Go 3 je ideálne pre študenta, ale takisto vlastne tie zariadenia poskytujú dosť možností aj pre učiteľa, kde práve je zariadenie Surface Pro 7 Plus, respektíve v priebehu tohto roka Surface Pro 8 a takisto Surface Laptop Go.
Poďme sa teda pozrieť priamo na to zariadenie Microsoft Surface Go. To je niečo, čo je mne veľmi blízke, nakoľko som ako študent využíval aj toto zariadenie v podstate. A je to zariadenie, ktoré je ideálne pre toho študenta. Na začiatok nejaké také veľmi, veľmi jednoduché špecifikácie toho zariadenia, pretože to je dôležité si vlastne pomenovať, že čo tí študenti v podstate by v tej triede, alebo či už je to tabletová trieda, alebo to zariadenie majú oni sami, tak čo v podstate ten študent od toho zariadenia požaduje a čo to zariadenie pre neho ponúka. Na začiatku je to 10,5 palcová dotyková obrazovka, to znamená, že to zariadenie aj vďaka tomu má veľmi kompaktný dizajn a je veľmi ľahké. To vlastne, keď si to chcete predstaviť, ja ho mám aj tu pri sebe, tak je to vlastne niekde medzi veľkosťou A5-kového a A4-kového zošita, čo znamená, že na jednej strane nie je to zariadenie príliš malé na to, aby to nedávalo zmysel, čiže viem tam v prípade, že si píšem veľa digitálnych poznámok, tak ich vidím pekne na tej jednej strane, nemusím si to v podstate zoomovať, ako si to následne aj ukážeme v nejakom tom používateľskom scenári. Ale na druhej strane je to zariadenie kompaktné, ľahké, môžem hodiť do svojej tašky, nezaťažuje ma to jednoducho. A keď si to porovnám s tým obrovským počtom zošitov, ktoré som zvykol nosiť vlastne na základnej škole, tak je to vlastne 101. Takisto veľmi dôležité, či už pre to používanie je celodenná 11-hodinová výdrž batérie. To znamená, že keď už ho aj máte napríklad v nejakej tabletovej triede, tak nie je potrebné ho počas toho bežného školského dňa nabíjať, čiže nestaráte sa o to nabíjanie tých zariadení, nemáte tam 1 500 000 káblov pripojených do tých počítačov, čo môže potom spôsobiť isté riziko z toho, že sa o to niekto potkne, zhodí tie zariadenia. Čo vlastne tieto zariadenia Surface riešia celkom intuitívne a inovatívne takzvaným magnetickým nabíjaním, kde tie nabíjačky v podstate magneticky sa k tomu zariadeniu pripnú a v prípade, že ak by sa aj náhodou stalo, že to zariadenie nabíjate a zakopnete alebo v podstate sa nohou zachytíte o ten kábel, tak on sa ako keby odpojí od toho zariadenia a bez nejakého toho rizika, že by ste to zariadenie stiahli so sebou. Takisto čoraz dôležitejšie, alebo minimálne teda v posledných dvoch rokoch dôležitejšie, kedy sme si všetci uvedomili, že naozaj je dôležité mať na zariadeniach osobných v podstate kvalitnú webovú kameru, nakoľko veľa z toho vyučovania prešlo do digitálnej podoby a teda bolo to nutné. No a takisto to zariadenie aj z môjho pohľadu teda je niečo, čo vydrží naozaj roky, pretože nachádza sa tam konkrétne USB-C konektor, ktorý vlastne poskytuje široké možnosti ďalšieho príslušenstva, či už pripojenie, či už priamo nabíjanie cez ten konektor, alebo pripojenie nejakej redukcie, ku ktorému sa potom môžete pripojiť vlastne s projektorom a tak. No a pre školy, pokiaľ by mali záujem o viacero zariadení, tak dôležité je pozrieť sa aj na takú nejakú praktickú stránku práve z tej IT administratívy. A je tam vlastne možnosť hromadnej správy zariadení pomocou nástroja Intune for Education, ktorý je súčasťou licencií Office 365 vlastne E3-kových. To znamená, že sa nemusíte starať o tie zariadenia, viete to jednoducho vlastne deploynúť na všetky z nich a je to celé celkom praktické. No a čo je dôležité na týchto zariadeniach, či už je to teda Surface Go 3 alebo tá Pro 7 vlastne pre učiteľa, tak je to, že ono je to tzv. Dajme tomu zariadenie 3 v jednom, keďže môžete si všimnúť, že vlastne v jednom tom obrázku je to zariadenie s klávesnicou, takže ho môžete používať ako klasický tablet, ale tá klávesnica je pripojiteľná k nemu magneticky. To znamená, že ja to zariadenie môžem kedykoľvek zobrať, otrhnúť a otrhnúť tú klávesnicu, samozrejme nič sa jej nestane, pretože je tam pripojená magneticky, a používať to zariadenie ako tablet. To znamená, že v prípade, povedzme, ten užívateľský scenár, keď robím na nejakom projekte, vo Wordovom dokumente mám záujem proste používať klávesnicu, lebo sami asi dobre viete, že klávesnice na tých displejoch berú dosť toho miesta, z toho displeja, takže v tomto je to veľmi praktické. A takisto, keď vlastne tú klávesnicu otrhnem, tak môžem ako keby si ho buď takto položiť, pretože to, čo si viete všimnúť v strede tej obrazovky, ten stojan na tom zariadení je nastaviteľný do 120 stupňov, takže ja si to zariadenie viem
rôzne polohovať podľa potreby, takže mi to umožňuje si ho dať buď do takéhoto módu, kde, ja neviem, môžem mať napríklad zapnutý Teamsový hovor, Teamsovú hodinu a pokiaľ pracujeme s nejakou učebnicou, tak viem si to položiť pred ňu a nezavádza mi tam klávesnica. Alebo vlastne sa pustiť rovno do toho módu, povedzme, toho poznámkovania prostredníctvom OneNote alebo iných aplikácií, stiahnuť vlastne, preklopiť si ten nastaviteľný stojan do úplne tej najväčšej polohy, položiť si ho a v tom momente to zariadenie poskytuje celkom veľmi príjemný uhol na napísanie perom a písanie vlastne digitálnych poznámok. Vlastne pre učiteľov zariadenie je Surface, vlastne z rodiny Surface Pro, či už je to teda tá 7 plus alebo 8. Ja by som ho pomenoval ako taký väčší brat v podstate toho zariadenia Surface Go, nakoľko výkonnostne je niekde úplne inde. V podstate to Surface Go zariadenie poskytuje dostatočný výkon na úplne že všetky také tie potrebné veci, s ktorými sa bežne študenti stretávajú. Ale to Surface Pro 7 zariadenie je presne pre toho učiteľa, ktorý niekedy naozaj potrebuje ten výkon. Či už buď pracuje s nejakými náročnejšími programami, alebo upravuje fotky, pripravuje si prezentácie, poprípade striha nejaké video z tej triedy, alebo pracuje s tými nahrávkami tých Teamsových hovorov, tak v tom vlastne to Surface Pro poskytuje dostatok výkonu. Takisto tie používateľské módy, vlastne je to naozaj zväčšené zariadenie, toto Surface Go. Má to 12,3 až 13 palcovú obrazovku v závislosti, či je to Surface 7 Plus alebo 8. A takisto ho viete používať v týchto rôznych módoch. No a vlastne to Surface Pro 8, to je vlastne najväčšia novinka, kde sú v ňom vlastne ešte výkonnejšie procesory od tej 7 plusky, ale vlastne to všetko prichádza v novom dizajne, ktorý má opäť trošku tenšie rámiky a takisto je vlastne to pero trošku redizajnované a už sa nachádza a nabíja sa práve priamo v tej klávesnici. No a keď rozprávam, samozrejme to, čo sa očakáva pre učiteľa, ktorý potrebuje v tej triede s tým zariadením pracovať, tak ho nemôže mať na nabíjačke neustále, takže tá celodenná výdrž na batériu tam je a USB-C porty, čo zaručujú tú kompatibilitu v budúcnosti, tak sú prítomné konkrétne dva. No a potom je tu teda Surface Laptop Go, ktorý je to zariadenie, ktoré je naozaj pre fanúšikov notebookov alebo takéhoto tradičného form faktoru alebo toho tradičných zariadení, kde napriek tomu, aké je malé a ľahké, tak ono má len váži niečo cez 1 kg, čiže je to naozaj ideálne, či už do kabelky alebo do nejakej jednoduchej tašky aktovky. Tak poskytuje dostatočný výkon s procesormi Intel Core i5. No a takisto, čo je dôležité pre celú túto radu vlastne Surface zariadení, tak je to, že je tam veľký dôraz práve na kvalitu tých webových kamier. Takže všetky tie webové kamery sú HD alebo Full HD a nachádzajú sa tam aj štúdiové mikrofóny, tak aby vlastne to zaručilo ten dokonalý priebeh, či už je to teda to hybridné alebo dištančné vzdelávanie. No a vlastne rozprával som o týchto zariadeniach, ale bez tohto pera by sa tie používateľské scenáre značne obmedzili a je to naozaj, tie zariadenia sú vybudované na spoluprácu s týmto Microsoft Surface Penom, teda s týmto aktívnym stylusom, kde v prvom rade nie je to, vlastne viete si to predstaviť ako také naozaj veľmi kvalitné pero, ktoré je vlastne z hliníka, čiže jednak sa to aj dobre drží, je to veľmi ergonomicky postavené, ale na druhej strane nie je to len klasické pero, ako že vlastne digitálna ceruzka, ale je dosť multifunkčné v tom, že má viacero funkcionalít a to ukážeme práve v tých nasledujúcich scenároch, kde si ukážeme, že čo vlastne s tým perom sa dá robiť a ako intuitívne to je práve či už pre toho študenta alebo pre toho učiteľa. Nakoľko na tom zariadení sa jednak, alebo na tom pere sa jednak nachádzajú vymeniteľné hroty, to znamená, že si viem nastaviť istú, povedzme aj citlivosť, alebo tie hroty sú rôznej ako keby hmotnosti, alebo jednoducho majú iný trošku pocit na tom tablete. A takisto sa tam nachádzajú dve multifunkčné tlačidla. Jedno je na boku, ktoré sa nachádza akože veľmi príjemne práve tam, kde mi padne na tom pere ukazovák.
A viem napríklad vo OneNote jednoducho označovať všetky moje poznámky a presúvať si to na základe toho, bez toho, aby som musel si prepínať tie nástroje. A takisto na konci pera, tak ako ste zvyknutí, povedzme, z klasickej ceruzky, tak je tam guma, ktorá reálne aj funguje ako guma. Čiže ja keď to pero otočím a v OneNote mám niečo napísané, viem to stade vymazať. A takisto je to stlačiteľné tlačidlo. Čiže napríklad funkcia je, že v PowerPointe, keď mám teraz otvorenú prezentáciu, vlastne nemusím sa dotýkať svojej klávesnice, ale len tým, že kliknem práve to multifunkčné tlačidlo, tak sa mi prepne a funguje to v podstate ako prezenter. No a dostal by som sa teraz k tomu takému prvému scenáru. My sme si to rozdelili do troch a týmto pádom tak nejako uzavrieme ten kruh, kde ten prvý scenár je bez nejakej pomoci učiteľa alebo vyslovene len ako zariadenie na osobnú produktivitu. To znamená, že je nejaký študent, ktorý má ambíciu, povedzme, ako som pred 5 rokmi možno mal ambíciu ja, sa zbaviť kompletne svojich zošitov a viac menej zdigitalizovať si tie materiály do školy. Čo bolo niečo, s čím som sa v podstate ja stretol na svojej strednej škole, kde jednoducho pre mňa tá hlavná motivácia asi bola to, že som v tých zošitoch nemal tú organizáciu a tú štruktúru. Myslím si, že to sami dobre poznáte, asi pokiaľ vyučujete a máte nejakých študentov, ktorí si povedzme párkrát aj ten zošit zabudnú a jednoducho ja som mal vždy ten problém toho, že sa mi tvorili také tie všeho zošity, kde jeden deň som si zabudol nejaký zošit, takže som písal do toho svojho zošita z nejakého iného predmetu a tým pádom na konci roka som z toho mal úplný myšmaž a pozrel som sa vlastne na takú obrovskú hrbu papierov, kde som vôbec nevedel, čo je kde. Takže to bola asi taká hlavná motivácia pre mňa. A tak som si začal vlastne do tiež vlastne tabletu s aktívnym stylusom. V podstate kompletne som prešiel na digitálne poznámky vlastne v programe Microsoft OneNote. Ja som mal to šťastie, že vlastne na mojej strednej škole, teda na gymnáziu, tak s tým učiteľia vlastne zo začiatku vôbec nemali problém. Takže som si vybudoval ako keby takú tú dôveru, si vybudovali, že na tom zariadení nebudem robiť nejaké iné veci, ako by som nemal, ale že sa naozaj budem venovať len tej škole. No a čo konkrétne som tým chcel povedať, je to, že naozaj, keď uvidíte, ako sa tie digitálne poznámky dajú robiť a čo to ponúka oproti tomu klasickému, štandardnému, analogovému spôsobu, tak naozaj sa už asi nevrátite späť. Ja si len rýchlo vlastne prepnem program do OneNote. Takže nachádzame sa, mali by ste všetci vidieť, nachádzame sa teraz vlastne vo OneNote, ktorý je vlastne, to sú vlastne poznámky z mojej strednej školy, čo znamená vlastne všetky vlastne posledné 2 ročníky strednej školy, tak sú rozdelené v tomto zošite. Čiže naozaj vidíte, že dá sa to aplikovať na všetkých tých predmetoch, od podstate biológie cez nejakú matematiku, kde už potrebujem naozaj ten vstup tým perom. No a tu teraz môžete vidieť, že tie poznámky píšem úplne štandardne, ako by som ich písal na papier. Akurát samozrejme ten OneNote mi ponúka obrovské možnosti tej personalizácie a práce s tými rôznymi nástrojmi. Hej. Že to je v podstate už to je neporovnateľné s tým klasickým zošitom. No a o to viacej práve vlastne toto všetko boli časy pred koronou, kde veľa z tých materiálov som si musel digitalizovať, lebo však stále dostávate nejaké papierové pracovné zošity, pracovné listy v podstate. A tu je výhoda, že napríklad Surface Go, aj vlastne Surface Pro 7, tak majú aj zadnú kameru, takže ja to zariadenie môžem zobrať, priamo si odfotím, ako som to vlastne robil napríklad tu na angličtine. Odfotím si to, ten pracovný list alebo tú stranu z tej učebnice a viem to vlastne tým perom v podstate rovno vypisovať. To je ďalšia vec, čo je úplne skvelá pre študenta, je, že nie som obmedzený tou A4 alebo tou A5 toho zošita, ale že ja naozaj môžem písať úplne kdekoľvek vlastne a ten zošit sa bude rozširovať alebo tá strana sa bude rozširovať podľa mojej potreby. Čo je vynikajúce napríklad v prípade, že ste ako učiteľ a vy zdieľate tomu žiakovi alebo tomu
tomu študentovi nejakú prezentáciu priamo z hodiny. A čo ja môžem spraviť, je, že pridám si stranu. Teraz aj vidíte, že sa mi zobrazila klávesnica. Každopádne, čo ja môžem spraviť, je, že zoberiem tú prezentáciu. Akurát si ešte presuniem môj prieskumník sem. Zoberiem tú prezentáciu, ktorá je vlastne nejaká prezentácia zo školy a ja si to jednoduchým presunutím viem do toho OneNote zošita v podstate nejako integrovať a hneď sa ma to spýta, či to chcem vložiť ako prílohu, čiže sa na ten súbor môžem odkázať od kedykoľvek, alebo takisto vložiť ako výtlačok. A tým pádom, čo to spraví, je, že túto prezentáciu mi doslova vytlačí do tej digitálnej strany a ja si potom do nej môžem vypisovať nejaké poznámky písať alebo zvýrazňovať veci. A tu je práve výhoda toho, že sa dá písať aj hoci kde vlastne popri tej prezentácii, čiže sa nemusím úplne obmedzovať len na tú stranu alebo na ten jeden slide v tej prezentácii. A aby som sa spýtal, možno Miki, máš ty nejakú skúsenosť, povedzme s tvojimi deťmi majú skúsenosť s takýmito digitálnymi poznámkami? Áno, tým, že teda mali to šťastie, že som im teda obidvom zaobstaral Surface, teda aby sme si len povedali, moje dieťa, jedno je aktuálne druháčka a druhé je aktuálne piatak, ale keď začala tá korona, tak som mal v podstate jedno dieťa v treťom ročníku a počas tej druhej vlny mi moje dieťa naskočilo do prvého ročníka. Takže napríklad moja dcéra, tá, ktorá naskočila teda aj do prvého ročníku už za toho koronového stavu, tak je absolútne zvyknutá, jej to nerobí žiaden problém, že raz sú hodiny v škole, raz sú hodiny z domu, že musí vypracovať úlohy, niekedy proste na počítači, niekedy rukou, takže oni sú úplne na to zvyknuté. No a je dôležité ešte povedať aj to, že oni našťastie majú obidvaja Surface, takže my sme absolútne zvyknutí na to, že keď nám napríklad pani učiteľky zadávali úlohy, čo si ukážeme za chvíľku v nejakom inom scenári, takže tie úlohy sme vypracovávali priamo na počítači vďaka tomu, že sme mali zariadenie, ktoré má dotykovú obrazovku a ktoré má pero, čo je podľa mňa absolútne ako keby kľúčové, hej, na to, aby to dieťa, špeciálne ten prvák, lebo určite si viete predstaviť, že keď vám pani učiteľka odfotí nejaký papier na vypracovanie, tak prvák ani tretiak, aj tretiak môj malý by s tým mal obrovské problémy, že teda najprv si to má vytlačiť, potom to má vypracovať, potom to má odfotiť, potom to má nahrať a takýmto spôsobom odovzdať, čiže to workflow tam by bolo veľmi zložité, takže tie moje deti sú od začiatku vzniknuté a vďaka tomu, že mali práve takéto zariadenie, tak pre nich to bolo o mnoho jednoduchšie, lebo keď pani učiteľka zadala cez tým si úlohu, tak oni ju rovno na tom počítači s tým dotykovým perom vypísali. A takisto, aj keď sme robili nejaké projekty, tak podobne ako ty ich robíš, alebo robil si ich do OneNote, tak môj syn takisto buď ich robil do OneNote, kde ich proste kreslil, lebo pani učiteľka vyžadovala, aby keď spravíme projekt, aby bol robený vlastnou rukou, čiže nemohol naklepať písmenka a vložiť obrázok, ale musel nakresliť a vypísať to, aby teda tá jemná motorika u toho dieťaťa sa budovala. Takže sme ich robili buď do OneNote, ako si ich robil ty, alebo my sme ešte používali často aj whiteboard, že sme si to teda nakreslili vo whiteboarde a odostali sme tie úlohy takýmto spôsobom. Práve. A tam tá digitálna, navyše v tom OneNote nie je to len o tom, že vložím tam nejaký obrázok, ale takisto aj možno aj z toho pohľadu toho učiteľa, pokiaľ pripravuje nejaké materiály v tom digitálnom prostredí, tak vie to obohatiť o rôzne interaktívne prvky. Čiže pokiaľ som robil nejakú prezentáciu, alebo jednoducho aj keď si tie poznámky ten človek robí, alebo ten študent, tak vie si tam to, nájde si nejaké zaujímavé video na internete, vie si to tam rovno pridať, ono sa to v tom OneNote zobrazí, vie si to tam stade rovno pustiť, po prípade, ak je potrebné nejaké zvukové nahrávky, takisto sa tam dajú pridať súbory. A toto už je naozaj niečo, čo možno aj obzvlášť teraz, kde je veľmi praktické a veľmi, veľmi v podstate podstatné v tom hybridnom a v tom dištančnom vzdelávaní. No a práve ten druhý scenár je tá trieda vo virtuálnom prostredí, kde
Samozrejme, Pačo, ja by som ťa možno iba na chvíľočku prerušil, lebo ideme ako píla, tak ja by som sa možno spýtal účastníkov, či náhodou nie sú nejaké otázky. Keď vás nejaké napadajú, tak nám môžete priebežne písať do chatu, ale možno ak je nejaká otázka, tak kľudne sa spýtajte. Pačo, ale musíš im unmutovať mikrofóny. Jasné. Tak pozrite, pokiaľ je nejaká otázka, tak buď ju teda môžete dať do chatu, alebo sa kľudne prihláste vlastne v tomto virtuálnom prostredí virtuálnou rukou a my vám dáme možnosť sa spýtať napriamo. Paťo, máme tam jednu otázku, že aká je výhoda Surface oproti iPad Pro, samozrejme s krytom a klávesnicou? Tak môžem ja si povedať za seba, zo svojho študentského pohľadu, je to, že naozaj je tam rozdiel aj v tom operačnom systéme a myslím si, že aj veľa škôl má, či už má aj nakúpený nejaký software, alebo majú vlastne licencie na software, ktoré sú práve na Windows. A či už sú to aj nejaké robustnejšie programy, tak to už je naozaj, tam sa bavíme o tom, že v podstate pokiaľ mám ja Windows zariadenie, či už je to ten Surface Go, alebo je to Surface Pro, tak naozaj sa nemusím starať o to, že či ten program vôbec je dostupný a viem, že si ho tam viem pustiť a častokrát celá tá verzia toho programu, pokiaľ je na týchto mobilných operačných systémoch, tak nebude až taká robustná ako na tomto zariadení. Takže možno toľko za mňa. Ja by som ešte doplnil jeden taký závažný rozdiel, ktorý som ja zachytil pri deťoch. Respektíve ja to dám ešte tak trošička do kontextu, že ja som pomáhal so zakasárňou zavádzať vlastne Microsoft 365 a to teda to dištančné vzdelávanie, jak sa to v tom období nazývalo. A vlastne v škole sme zvolili taký spôsob, že každej učiteľke ako keby pomáhal nejaký rodič, takže ja som bol zodpovedný, pomáhal som pani učiteľkám, ktoré mali moje deti v triede. A bol som ich taký ten ambasádor, ktorý ich navádzal k tomu, ako by to mohli používať. A tam sme zachytili také rozdiely, že tie deti na tých mobilných zariadeniach alebo tabletoch boli zvýhodnené práve najmä kvôli tomu, že na tých zariadeniach sa nedá robiť multitasking. Hej? Čiže keď napríklad pani učiteľka niečo premietala a zároveň robila takú tú rýchlu, ja neviem, na matematike sme to napríklad zachytili, že rýchlu odpoveď mal dať žiak, tak on sa musel, ten na tom tablete sa musel prepínať, než to na tom Windowse to mal v jednom okne a hneď mohol napísať výsledok a tieto deti potom boli zvýhodnené v tom, že dostávali dobré známky, pretože boli schopné rýchlejšie odpovedať napríklad na niektoré otázky a podobne. Čiže tam je hlavne ten rozdiel v tom multitaskingu, v tom tablete sa musíte prepínať medzi tými aplikáciami. Pri tom Windowse ich môžete mať naraz, ako keby aj viacero okien spustených. A lepšie sa tam funguje. Tak. No a vlastne výhoda toho aktívneho pera takisto vlastne aj pri tých, povedzme, Teamsových hovoroch alebo pri tom distančnom vzdelávaní samozrejme je aj z tej druhej strany, čiže nielen pre mňa ako pre študenta, ktorý dáva nejaký vstup a ako si potom následne aj ukážeme, tak takisto aj pre toho učiteľa, kde povedzme napríklad prostredníctvom nástroja Whiteboard, čo vlastne spomínal aj Miki, tak je to v podstate virtuálna tabuľa, na ktorú môžete písať takisto aj myškou, ale myslím, že sami dobre viete asi, že tou myškou to je také úplne, povedal by som, že krkolomné a trvá to dlhšiu dobu a ani to nebude vyzerať tak dobre. Tak práve tým perom si tam viem jednoducho kresliť a jednoducho nejako fungovať. A ďalší taký užívateľský scenár práve v tom virtuálnom prostredí je s jednou novou funkciou Microsoft Teams, ktorá sa nazýva Content Camera. Zase príklad vlastne ako keby z reálneho prostredia, tak to je vlastne od mojej sestry, ktorá je vlastne mladšia o 4 roky odo mňa. Ale takisto bola vlastne na strednej škole, kde prešli potom v dôsledku pandémie do určitej miery teda na dištančnú výučbu. A tam vlastne pani učiteľka z chémie si ako keby takou improvizovanou veľmi formou spravila statív a webkameru si dala na ten statív a za sebou mala doma vlastne klasickú tabuľu alebo jednoducho tabuľu, na ktorú mohla písať fixkou.
A to je práve obrovská výhoda tejto funkcie a zase aj výhoda toho, že tie zariadenia priamo v sebe majú veľmi kvalitné kamery. Čiže ja vlastne tým, že mám na tom Surface zadnú kameru, tak toto v podstate veľmi dobre môžem spraviť ňou, pretože je dostatočne kvalitná. No a ako to teda funguje, je, že ja si viem ako keby zapnúť tú content kameru. Momentálne to nebudete vidieť, pretože som prestal zdieľať, ale za malý moment to uvidíte. Vlastne keď si ja zapnem tú content kameru a nastavím si to na statív. Si tam môžem určiť, že chcem zdieľať ako keby tabulu. Je to síce veľmi improvizované, ja to momentálne mám na svojom stole. Ale vidíte, že ono mi to automaticky vlastne označilo podľa tých hrán, čo by bola následne tá tabuľa. Každopádne... Paťo, nevidíme. OK. Momentálne by ste to mali vidieť. Označilo mi to na mojom stole takú veľmi improvizovanú tabuľu, ktorá je zložená teda z klasického papiera. Ale teraz vidíte, že ja vlastne mám tu svoju ruku, mám tu nejakú fixku, ktorou môžem písať. Tak napíšem nejaký príklad, 1 plus 1 rovná sa 2. A bohužiaľ sa mi to rozostrilo. Každopádne to vyskúšam ešte raz. Ja medzi tým, než si to Paťo pripraví, tak ja by som možno že doplnil, že napríklad my sme na to narazili na ZŠS za kasárňou, to, že teda pani učiteľky mali chuť zdieľať na tie whiteboardy, na tie virtuálne tabule v Teamsoch. A najväčší problém bol práve to, že nemali zariadenia, ktoré by mali dotykovú obrazovku a kresliť do toho myšou, či už potom ten študent alebo ten žiak bolo veľmi komplikované. Hej. Čiže ten scenár bol potom veľmi ťažko použiteľný a vedeli to urobiť len učiteľky, ktoré z hodou okolností mali zariadenie s dotykovou obrazovkou. Takže aj preto je veľmi dôležité zvážiť, aké zariadenia vyberete, lebo tá tendencia býva, že vybrať si čo s najväčšou obrazovkou a čo s najsilnejšími vnútornosťami, ale už práve na také detaily, ako je dotyková obrazovka, napríklad sa nemyslí a potom či už tých učiteľov, alebo aj tých študentov to výrazne limituje v tej ich kreativite, či už pri vyučovaní, alebo pri vypracovávaní úloh, alebo toho študenta, teda myslím. Čiže aj učiteľa to limituje, pretože nevie použiť tie dostupné prostriedky, ktoré má, ktoré mu ten software ponúka, pretože ten hardware to nepodporuje. A toho študenta rovnako to limituje, lebo nevie vypracovať tú úlohu alebo musí voliť nejaký workaround na to, aby ju vypracoval, pretože opäť nemá to zariadenie, ktoré by bolo dotykové, ktoré by malo pero a podobne. Tak medzičasom sa mi to podarilo rozchodiť. Takže vidíte vlastne z mojej webovej kamery takú ako keby improvizovanú tabuľu. Ja som naozaj na svoj stôl si dal len klasický biely papier a ono mi to samo detekovalo tie okraje. Čiže v prípade, že by to bola tabuľa, tak detekuje okraje tej tabule. Takisto si tam viete naskenovať takýmto spôsobom dokument. A stále vidíte, že to je vlastne vstup z mojej webovej kamery. To znamená, že vlastne sa to zameriava vyslovene na tú tabulu. Ja tam môžem po prípade chodiť, pokiaľ by som ju mal na stene, ale dôležitá vec v tomto je, že pokiaľ chcete písať teda tým štandardným klasickým spôsobom nejakou fixkou, nejakým perom, tak ja keď začnem niečo zvýrazňovať alebo tu nakreslím, povedzme, ja neviem, nejaký venový diagram, tak ono mi to automaticky ten Venov diagram alebo to, čo napíšem, tak mi to bude v reálnom čase ako keby spraviť ďalšiu vrstvu nad tú tabuľu. Čiže ja aj keď budem pokračovať ďalej v tých poznámkach, tak moji žiaci v tom virtuálnom prostredí a v tej virtuálnej triede stále budú vidieť, čo som napísal predtým. Čiže ako vidíte, ja vlastne prechádzam svojou rukou cez tie poznámky, ale je vlastne vytvorený ako keby ďalšia vrstva s tými mojimi napísanými poznámkami. Takže toto je len ten scenár možnosť z toho virtuálneho prostredia, z tej virtuálnej triedy.
Paťo, ty si vlastne spravil Meotar. Tak si ešte zachytil také zariadenie. No, presne. Niečo podobné. Takže tak. A vlastne Miki, ktorý ten scenár, čo si vlastne ty používal, a to si myslím, že je asi také asi aj najlepšie ukázanie toho, prečo má zmysel v podstate jednak aj pre tie deti mať takéto zariadenie, ale takisto aj pre tých učiteľov, ktorí vyučujú, tak je práve ten scenár, ktorý si popisoval ty vlastne s tvojimi deťmi, kde ten učiteľ vlastne sa to, ako keby ten kruh sa tak nejak uzavrel a okrem toho, že to vzdelávanie prebieha online formou, tak takisto vlastne majú tí žiaci, predpokladám, vytvorenú nejakú Teamsovú triedu a aj všetky materiály, všetky úlohy v podstate vchodia v digitálnej podobe do ich poznámkového zošita, teda priamo do OneNote pomocou teda zošita pre predmety, výučbové predmety. No a vlastne to je ten scenár posledný, ktorý by sme si dneska chceli ukázať a to je práve to, kde mne povedzme učiteľ alebo učiteľka, v tomto prípade Zuzka, tak distribuuje úlohu, ktorú, ako si sám teda Miki povedal, pokiaľ by som nedisponoval nejakým takýmto zariadením, tak je to veľmi komplikované. Buď to teda budem musieť spraviť to, že mám teda papierovú verziu tej úlohy, nejako ju musím vypísať, dostať ju do počítača. Nedaj Bože, pokiaľ je to teda, lebo však veľa tých materiálov býva vo Wordových dokumentoch, alebo sú to nejaké prezentácie PDF-ka, takže by som si to musel stiahnuť, niekde si vytlačiť to, čo potrebujem, vypísať to, odfotiť to. Nie vždy sa to podarí, jednoducho je s tým akože väčší problém a následne to tam ako keby spätne nahrať a odoslať to tomu učiteľovi. Ale pokiaľ mám zariadenie, či už je to teda Surface alebo zariadenie s aktívnym stylusom, viem na to v podstate na tú úlohu priamo kliknúť a vypísať ju a odozdať ju a všetko sa to deje na tom jednom konkrétnom zariadení. Čiže aj tá produktivita je o mnoho vyššia a celý ten proces sa veľmi zjednodušuje. A samozrejme to vždy viem obohatiť vlastne o tie možnosti, čo ten software ponúka. Takže aby sme si vyzdielali a ukázali ešte tento scenár, ja vlastne mám pred sebou zariadenie teda Surface Pro 7 Plus a mám tam momentálne otvorený whiteboard, ale prepnem sa teda späť teraz do Teamsov, čiže klasické štandardné Teamsové prostredie, máme nejakú triedu superhrdinov, teda našu ktorá funguje, kde sme vlastne všetci žiaci prepojení a dostávame tam od pani učiteľky úlohy. Ja vlastne vidím, že pre mňa je tu úloha matematika, síce som trošku po termíne, keďže termín dokončenia bol 15. decembra, ale pokiaľ ja si tú priradenú úlohu zobrazím, tak vlastne vidím, že mám postupovať priamo podľa toho elektronického zošita. Čiže v tom prípade, keby to bolo klasicky nejaký alebo niečo, čo tak by tu bolo nejaké PDF-ko, ktoré by som si musel stiahnuť a prejsť celým tým procesom, následne to dostať do toho počítača, nahrať to sem a odovzdať to. Ale jednoducho, keď už je ten hardware prepojený s tým softverom práve, tak ja vlastne tú úlohu si môžem rozkliknúť. Rovno sa dostanem do svojej sekcie v tom poznámkovom bloku, v tom OneNote pre tie vidím tu nejakú úlohu, nejakú rovnicu, ktorú ja sa vlastne môžem pokúsiť vyriešiť nejakým spôsobom. Paťko, trošku vypadávaš, aspoň mne. Aha. Neviem, či ostatným. Miki, ako počuješ ty? Tiež mi troška vypadával. Paťko, skúsi vypoť kameru zatiaľ, kým zdieľaš. Jo. OK. Tak, je to lepšie teraz? Áno. Super. Dobre, čiže ja vlastne tu môžem nejakým spôsobom vypočítať svoju úlohu. Teda povedzme, že takto to bude pani učiteľke stačiť, alebo mi to ohodnotí nejakým polovičným počtom bodov. Ale môžem to teda veľmi priamo vlastne napísať do tohto. Pokiaľ by som sa niekde pomýlil, tak vlastne len otočím to pero, nakoľko tú digitálnu gumu už mám rovno na ňom a môžem všetko v podstate tým perom zmazať a nemusím sa prepínať rôzne v tých nástrojoch. No a keď teda vidím, že som s touto mojou úlohou spokojný, povedzme,
ešte nakreslíme nejakého smajlíka, tak jednoducho len odovzdám, teda kliknem na uzavrieť a vidíte, že pokiaľ by som si to rozklikol znova, tak vlastne všetko bude napísané tak, ako som to tam napísal predtým. Takže ja som vlastne to zrušil a môžem to teda odovzdať a takýmto spôsobom vlastne sa zjednodušuje aj celý ten proces vlastne aj tej práce mimo školy alebo mimo toho vyučovania. Paťa, dovolíš aj ja by som na chvíľku vyzdielal obrázku? Ja vám to ukážem, ako to teda napríklad fungovalo potom u nás s deťmi v škole. Hej, že vidíte, toto je môj syn, keď bol tretiak, tak takto prebiehala tá výučba pekne v Teamsoch. Vidíte, že on má jedno z tých Surface zariadení. Toto je príklad, kedy vlastne prebiehala teda audio-videokonferencia a oni teda vypracovávali niečo v zošite. Ale ja tu teda mám aj iný príklad, kde pani učiteľka im teda zaslala nejakú úlohu, hej, v Teamsoch. Vidíte, že to je podobné ako u Paťa. A tu sa naplno ako keby prijavila výhoda tých zariadení, že vidíte, môj syn priamo do tej úlohy, ktorú pani učiteľka poslala, tak vypisuje tretiačik, hej, na základnej škole, vypisuje tie výsledky, ktoré ako keby má vyplniť, hej. No a potom, keď si pozrieme, tak pani učiteľka zase spätne, toto je nejaká iná úloha, kde vy vidíte, že napríklad v tomto prípade tu boli nejaké slovné úlohy, môj syn ich teda vypočítal a napísal normálne na klávesnici, ale pani učiteľka zase hodnotila tú úlohu práve tým perom, tým, že mala vlastne dotykovú obrazovku, že mala to pero k tomu zariadeniu. Čiže vidíte, že nie len študent to využije vlastne pri tom pri vypracovávaní úlohy, ale potom aj pani učiteľka sa ďaleko lepšie hodnotia tie úlohy, že nemusí to vypisovať klávesnicou, ale pekne tak, ako je zvyknutá v tom svojom bežnom živote, že vlastne si zobere pero a vyhodnotí tú úlohu. Na čo sme ešte ako keby takisto narazili, že pani učiteľky mali, ja hovorím pani učiteľky, lebo väčšina u nás v škole sú pani učiteľky, tak sa ospravedlňujem pánom učiteľom, hej, teda poviem, že ten daný učiteľ, alebo tí učitelia zväčša u nás na základnej škole majú predpripravené materiály, ale majú ich predpripravené v papierovej podobe. A to využitie potom v tom digitálnom svete bolo veľmi komplikované, hej, lebo oni aj keď museli si to nejakým spôsobom odfotiť, nahrať, dať tomu študentovi, ten študent si to, keď nemal dotykové zariadenie, ako sme spomínali, musel vytlačiť, potom to musel vypísať, potom to musel nejakým iným zariadením nafotiť, pretože väčšinou tie notebooky, ktoré mali, nemali kvalitnú kameru, potom to musel dostať nejako do počítača, neviem, posielal si to mailom, hoci ako, potom z toho počítača to posielal pani učiteľke. Väčšina žiakov s tým mala ako keby obrovské problémy. No ale ja som chcel povedať, že oni mali predpripravené tie veci v papierovej podobe. A pre nich najjednoduchšie bolo naozaj to odfotiť a dať tomu žiakovi buď do toho OneNote alebo do tej priradenej úlohy, ale potom tento scenár bol veľmi komplikovaný pre študenta to vyplniť. Pokiaľ ten študent teda nemal Surface a nemal zariadenie s dotykovou obrazovkou a s perom, kde to mohol aj v tom, aj ako keby len v tom odfotenom formáte veľmi jednoducho vyplniť. Bez toho, že musel tlačiť, nahrávať a podobne. Paťo, vraciam ti slovo. Super. Ďakujem. Každopádne vlastne samozrejme tie zariadenia by boli nič bez toho príslušenstva, ktoré tomu dodáva naozaj tú multifunkčnosť, čiže či už je to tá klávesnica alebo vlastne to pero, ktoré sme niekoľkokrát spomínali, takisto teda vo verzii Microsoft Classroom Pen, čo znamená, že to pero je viac prispôsobené práve na to použitie v školách, v nejakých tabletových triedách. Máte tam napríklad to pútko na to, aby sa to pero dalo priviazať k tomu zariadeniu a náhodou sa to nestratilo. A takisto, pokiaľ chcete, teda produktivita nespočetne narastie s myškou. A takisto vlastne možnosti toho pripojenia, navyše, pretože na tých zariadeniach sa nachádza ten USB-C port, tak
prostredníctvom rôznych takých hubov alebo dokov vlastne viete sa pripojiť, či už je to teda k tabuli interaktívnej alebo teda k nejakému projektoru. A takisto veľmi zaujímavé zariadenie je wireless dongle, to znamená, že ten prenos vlastne prebieha bezdrôtovo. To znamená, že vy si jednu časť toho donglu alebo toho prenosového zariadenia vlastne pichnete do projektora a následne sa tým svojim tabletom alebo tým svojim počítačom pripojíte k tej tabuli bezdrôtovo a takisto vám to teda umožní kedykoľvek vlastne ako keby vstať od toho počítača a zobrať si to zariadenie so sebou, ukázať niečo žiakovi alebo žiakom pri lavici a je to celé také ako keby versatilné. No. A následne by som rád ešte upozornil aj na webovú stránku počítačepreškoly.sk, kde nájdete veľmi jednoduchý a veľmi prehľadný, v podstate prehľad celého toho portfólia zariadení pre vzdelávanie. Či už sú to teda tie zariadenia Microsoft Surface, ktoré sme tu spomínali, Surface Go, Pro 7, Pro 8, Laptop Go. Takisto veľmi dobrá prípadová štúdia vlastne na Cirkevnej základnej škole svätého Jana Krstiteľa v Sabinove, kde používajú tieto zariadenia Surface Go a naozaj príkladný z praxe vás to presvedčí, že sa to jednoducho dá používať a nie len teda v takom tom bežnom fungovaní, ale takisto aj v nejakom hybridu modeli vzdelávania. Takisto tam nájdete kontakty na partnerov, pokiaľ by ste mali záujem. No a takisto aj ponuku vlastne všetkých zariadení, hardwareových partnerov prostredníctvom programu Shape the Future. No a myslím si, že by sme mohli teraz dať slovo aj vám, teda divákom. Určite, pokiaľ máte nejaké otázky, tak veľmi radi vám ich s Mikim zodpovieme. Takže buď ich môžete, pokiaľ teda Miki, nemáš čo dodať ešte? Čakám na otázky. Super. Tak buď teda môžeme zodpovedať nejaké otázky z chatu a ja vlastne aktuálne aj... povolujem mikrofóny vlastne všetkým účastníkom, takže pokiaľ by ste sa vlastne chceli si zrušiť stlmenie a spýtať sa nás napriamo, tak my budeme veľmi radi. Vidím, že už máme aj prvého uchádzača alebo zdvihnutú virtuálnu ruku. Tak teda pani Jaroslava Srničková. A mali by sme sa aj počuť. Počujeme sa? Áno, áno, počujeme. Dobrý deň, zdravím všetkých. No z našej školy je tu asi väčšie zastúpenie. My momentálne testujeme ako Šovskej škola tieto zariadenia a taký ako pôvodný zámer bol, že to dáme do triedy, len zrovna začalo dištančné vyučovanie a keďže som nechcela, aby tie zariadenia ležali tak niekde ľadom, tak sme ich dali medzi učiteľov a skúšajú to učitelia. Taká prvá možno, čo prvostupňari hovorili, úžasná vychytávka, ako naučiť prvákov písmenka. Ne? Pokiaľ pani Čaka má takéto zariadenie, tak dokáže s tým zariadením ukázať, ako sa písmenko píše. Hej? A ďalšie veci, takže ja už sa ako riaditeľ teším v úvodzovkách na to, ako po skončení budú všetci učiteľia chcieť iba tieto zariadenia. Lebo skutočne vidím, že má to veľa funkcií, ktoré aj nejaké nové veci sme sa práve dozvedeli dnes a kolegovia určite aj, ktorí tu so mnou to potvrdia, že je tam stále čo objavovať a ono, sen by bol ideálny, keby to mali aj učitelia, ale aj všetci žiaci, čo môžeme samozrejme len snívať. Takže len toľko. Áno, ďakujeme za veľmi podnetný vstup. Ja možno len doplním, že aj ministerstvo školstva niečo pripravuje, takže mali by ste byť v nejakom čase oslovení a budú teda podporovať nákup nejakých takýchto zariadení, tak my vás nabádame k tomu, aby ste si vybrali práve zariadenia, ktoré takéto scenáre, či už vyučovania alebo štúdia, zo strany toho študenta podporujú, čiže určite rozmýšľajte nad tým, že pre učiteľov ďaleko vhodnejšie ako nejaký výkonný notebook je zariadenie, ktoré nie je len výkonné, ale má kvalitnú kameru, aby ste vedeli robiť dobrú videokonferenciu, má veľmi kvalitné mikrofóny, aby vás bolo dobre počuť, má dotykovú obrazovku a pero, aby ste maximum tých vecí, ktoré ste vyučovali, mohli preniesť aj do toho digitálneho sveta. Ďakujem pekne. A medzi tým máme druhú ruku.
Takže pán Hladký, už by ste mali mať aj možnosť vlastne sa opýtať vašu otázku. Ja by som sa vás chcel spýtať, máte nejaké skúsenosti aj s materskými škôlkami, kde by sa to dalo využiť na predprípravu do prvého ročníka? Ja sa priznám, Zajek, že my sme teda materskú škôlku sme nepodporovali žiadnu. Takže ja za nás neviem, ale ja si viem len predstaviť to, že moja dcera nastúpila ako prváčka, hej? Čiže podľa mňa to veľmi blízko tej predprípravke, alebo tej prípravke. Takže akože živo si to viem predstaviť, že áno, len tú skúsenosť zatiaľ nemáme. Ak môžem ja doplniť, Michal Nart z Microsoftu tiež. Moja dieťa ten tablet mala možnosť využívať, lebo mal som ho k dispozícii a bola ešte v škôlke a vlastne učila sa pracovať aj s tým dotykovým perom a učila sa na ňom písať také základné tvary, písmena. Ja by aspoň tlačeným písmenom písmom si nevedela napísať tie písmenka, svoje meno a nebol tam s tým problém, pretože ten tablet je dostatočne malý na to, aby s týmto dieťa vedelo pracovať, skôr to rozdiel medzi predškolákom a prvákom až taký veľký nie je. A na druhej strane ten tablet sa veľmi jednoducho ovládal, či už prstom, alebo tým dotykovým perom. Takže určite využiteľnosť je aj na predškolskej príprave a máme skúsenosti, teda Microsoft má nejaké case studies aj zo škôlky, pretože v zahraničí sa tieto tablety používajú aj v škôlkach, takže určite dá sa to využiť. A no, ako píše aj kolegyňa Srničková, pani riaditeľka, tak tiež je vnúčka to používa, takže nevidím dôvod, prečo by sa takéto zariadenie nedalo použiť aj v škôlke. Je využiteľné aj na toto. Aj, lebo by to bola veľká výhoda už pre niektoré šikovnejšie deti, fakticky predpríprava do prvého ročníka. Ako viete, scéna toho použitia je akýkoľvek, hej, dá sa to vlastne využiť tie tablety na prvom stupni aj v škôlke, takže treba odskúšať, budeme radi, ak nájdeme takú škôlku, ktorá by takýmto spôsobom možno chcela aj spolupracovať, že vedeli by sme nejaký tablet aj zapožičať. Takže ak máte niečo v tomto smere, nejakú takúto progresívnu škôlku, kontakt, tak určite nás nakontaktujte a pokúsime sa niečo vymyslieť spolu. Ďakujem veľmi pekne. Následne tu máme ešte aj od pána Nemčíka ruku hore, takže môžete sa už aj zrušiť si stlmenie a opýtať sa. Dobrý deň, prajem. Dobrý večer. Viem, či pýtam sa toho Andreja Ružomberov. Ja sa chcem opýtať, že teda na taký iný scenár, že scenár toho nasadenia napríklad na školu, že ak si to viem predstaviť, pretože sa touto myšlienkou napríklad zaoberáme asi 2 mesiace, a že by sme to nasadili pre počasovú učebňu, potom ponúknuť to pre žiakov školy, a pre učiteľov, čiže urobiť nejaké vzorové modely a tak, a postupne tie zariadenia ako keby začať distribuovať pre celé to spoločenstvo, že ako by sa to dalo, či existuje nejaký taký scénar alebo nejaká taká metodika toho, že alebo podpora, že vieme to urobiť ako keby priebežne, alebo či sa to robí cez nejaké veľké nejaké nasadenia, že nejaký veľký nákup to musí byť, alebo to môže ísť nejako postupne, neviem, či sú na toto nejaké metodiky z vašej strany. Plus podpora možno takýchto vysvetlení, že aha, je to má to takéto výhody a... Dobre, Paťko, odpoviem ja, hej, na toto, pretože predsa s tom jednotým pracujem dlhšie. Takže my školám poskytujeme podporu, že školy vlastne nejakým spôsobom dokážeme aj podporiť nejakými školeniami, my pripravujeme samozrejme školenia, keď si škola zakúpi, aj takéto zriadenie, tak vieme prísť do školy, vieme tam spraviť nejaké školenie, ale ten odporúčaný scenár, ktorý aj Microsoft vlastne odporúča, je o tom, že najskôr to zriadenie dajte učiteľom, hej, aby sa s ním oboznámili, pretože učiteľ, keď ho má používať na hodine, musí byť s tým kamarát. Hej. To odporúčam aj našim školám, s ktorými spolupracujeme, ktoré majú započtené tieto tablety, aby sa s tými zariadeniami naučili pracovať najskôr učitelia.
Samozrejme, potom ten scéna nasadenia môže byť nejaká mobilná počítačová učebňa, pretože už asi klasické počítačové učebne na Surface založené by sme nestávali, ale tie tablety dáte do jednej krabice, ktorá je na kolieskach a môžete ich prenašať v rámci školy hore dolu. Toto je využiteľné riešenie. Samozrejme, žiaci sa s tým naučia pracovať veľmi rýchlo, pretože pre nich je prirodzené pracovať s dotykovým zariadením. A ako ten najlepší scenár je asi to, čo používa Peťo Palo v Trstenej, že každý žiak má svoje zariadenie, hej, tej triede, čiže to zariadenie typu one to one, alebo jeden na jedného, ktorému vlastne máme aj vypracovaný taký materiál, kde vlastne sú nejaké odporúčané scenáre, ako to využívať, ako to nasadzovať, čiže v tomto vám vieme pomôcť. Pokiaľ sa na nás obrátite, tak určite spolu niečo vymyslíme a povieme vám, samozrejme potrebujeme poznať situáciu na škole, koniec koncov v našom edutíme pracujú ľudia, ktorí majú dlhoročné skúsenosti zo školstva. Ja sám pracujem v školstve 20 rokov a prešiel som si rôznymi typmi škôl, takisto kolegyňa Zuzka Molčanová je učiteľka. Vieme vám aj v tomto smere poradiť, zase vieme vás nakontaktovať na školy, ktoré používajú tieto zariadenia už dlhšie, alebo aj iné typy zariadení, pretože nie len Surface, ale aj iné typy zariadení sa na to teda to využívajú, čiže tie skúsenosti sú už viacročné, existujú aj nejaké case studies zo zahraničia, kde sa na to viete pozrieť, ako sa to používalo, ale tie scenáre sa dajú vymyslieť rôzne. Len hovorím, treba sa na nás nakontaktovať a určite niečo spolu vymyslíme. Mišo, ja by som ťa ešte doplnil, že ten príklad Peťa Pala z Dilonga je dobrý v tom, že vlastne oni na to išli potom ako keby per trieda. Hej, že keď ste sa pýtali, či je nutný nejaký veľký nákup na úvod, alebo sa to dá robiť postupne, tak oni sú dobrým príkladom toho, že sa to dá robiť pekne postupne, ale treba to potom robiť v nejakých ako keby tímoch, hej, čo sú v škole prirodzene triedy. Takže potom optimálne, že keby ste napríklad vedeli ísť na to, že ja neviem, vybavíte jednu triedu, potom druhú triedu, potom tretiu triedu, lebo tam v tých triedách oni spolupracujú, aby sa nestalo, že niektorí študenti to majú, niektorí to nemajú, lebo sa dostávate potom do takých komplikovanejších scenárov. Čiže potom optimálne, ak by sa to dalo riešiť, ak to riešite postupne, tak Mišo dobre povedal, že najprv pani učiteľky a potom po triedách. A zase, Miki, aby som sa ťa vlastne opýtal za nás, za ako partnera, ktorý dodáva tie Microsoft Surface, akým spôsobom obstarávať, pretože toto tu nepadlo ešte. A určite škola, keď chce zakúpiť tie Surface, tak treba povedať, akým spôsobom ich obstarávať, keďže bavíme sa o edu verzii toho Microsoft Surface. Ak by si vysvetlil, aký rozdiel medzi tou klasickou verziou, ktorú kúpime bežne v obchode, ktorý si vyberieme niekde na internete, a tou verziou tabletu, ktorú dodávate vy ako náš partner Surface. Ďakujem za otázku. Za prvé, tie edu verzie tých produktov si môžete kúpiť iba u autorizovaných predajcov. Hej? Čiže jeden z tých autorizovaných predajcov sme my. No a taký najzákladnejší rozdiel je, že v bežnom obchode si kúpite zariadenia, ktoré sú určené pre jednotlivca. To znamená, že na ne sa vzťahujú aj ako keby rovnaké záručné podmienky. To znamená, že vy, ak sa vám nejaké zariadenie pokazí, tak ho musíte odovzdať tomu, od koho ste ho kúpili, a on má povinnosť do 30 dní niečo s tým urobiť. Hej. Takže to zariadenie uvidíte najskôr o 30 dní. Čo ale samozrejme znamená, či už pre pani učiteľku alebo pre toho študenta, nejaký výpadok. Takže tie naše zariadenia majú ako keby takú rozšírenú podporu. To znamená, že keď tie zariadenia sa vám pokazia, tak vy keď ako keby ho posielate na opravu, tak my vám zároveň posielame ďalšie, ktoré bez ohľadu na to, že aký je ten dôvod toho, že prečo sa vám pokazilo, či ste ho rozbili alebo čo, ale my vám hneď posielame ďalšie, aby ten výpadok bol čo najmenší. Čiže to je taký dva najzákladnejšie rozdiely. Ja by som ešte dodal, že tie edu zariadenia sú predávané aj špecifickým spôsobom s tým, že v rámci toho Surface Go Edu je súčasťou buď pero alebo klávesnica. Hej, čo keď bežne si kúpite v nejakom internetovom obchode Surface Go, tak k nemu dostanete iba tablet a nič iné.
Keď to v tej edu verzii je priamo dodávaná buď klávesnica alebo pero podľa toho, ako sa rozhodnete. Ďalšia vec je, že môžete kúpiť tie pera aj v špeciálnej edu verzii, že nie sú to úplne tie pera, ktoré majú treba z Bluetooth pripojenie, pretože tí žiaci nepotrebujú prezentovať alebo používať tie Bluetooth funkcie, ale pre tých žiakov sú určené nejaké špeciálne pera, ktoré sú dávané v balíkoch po 20 kusov a keď sa aj nejaké pero zničí, tak je to jednoduchšie vymeniť ako to Bluetoothové pero, takže to je ďalší rozdiel. A posledný rozdiel a ešte ťa doplním, že tá cena... Áno, a tá cena toho pera je ďaleko nižšia ako to, ktoré si kupujete v bežnom predaji. Hej? To je asi 5-násobne nižšia tá cena. Áno, a ešte operačný systém je rozdielný, pretože v normálnom obchode kúpite to s verziou Home, kdežto Edu verzia Surface Go obsahuje priamo licenciu Pro. Takže to je ďalšia vec, aby ste to vedeli pripojiť priamo k Azure Active Directory, prihlasovať sa do tých zariadení pomocou Office Microsoft 365 účtov. A to sú také tie základné rozdiely, ktoré pri tých zariadeniach sú. Takže z mojej strany zatiaľ všetko. Dobre, ďakujem páni. Máme už vlastne 2 minúty po 5, čiže naťahujeme ten webinár, ale zároveň máme minimálne ešte teda jednu otázku. Pán Milian sa hlási. Takže by som to možno spravil tak, že to ako keby oficiálne uzavrieme a potom ešte kľudne, pokiaľ teda máte čas, tak ak chcete, tak môžete ostať a môžeme sa ešte pobaviť ďalej. Každopádne, ja by som teda rád ešte upriamil vašu pozornosť na blog Vzdelávame pre budúcnosť, kde vždy nájdete tie najaktuálnejšie novinky, informácie, pozvánky na webináre a v podstate všetko, čo sa týka sveta Microsoftu a Office 365 a vlastne vzdelávania, tak nájdete na tomto blogu alebo teda na našich sociálnych sieťach, na Facebooku, na LinkedIne a podobne. No a takisto rád by som teda uviedol kontakt jednak a týmto by som poďakoval Mikulášovi Bančimu, ktorý sa k nám dneska pripojil za spoločnosť EXE. A pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky, určite ho neváhajte kontaktovať. Takisto vidíte aj moju vlastne e-mailovú adresu. No a určite nespravíte zle, pokiaľ nás budete kontaktovať na školstvo@microsoft.com, čo je teda e-mailová adresa, cez ktorú sa dostanete v podstate k celému slovenskému edu týmu spoločnosti Microsoft. Takže týmto by som vám rád poďakoval za vašu pozornosť a pokiaľ teda máte ešte čas a chcete sa k nám pripojiť na túto diskusiu po webinári, tak kľudne ostaňte. Ja vám ale želám ešte pekný večer a ďakujem za pozornosť a ďakujem teda Miki aj tebe. Ja samozrejme tiež ostanem, takže ak ešte sú otázky, radi vám ich zodpovieme. Super.